Čaute. Chcel by som ukázať káblové prechody, aké robíme, či už zabudované v pracovnej doske, alebo ako samostatný produkt. Z tých samostatných produktových sú rôzne, či už tvary alebo veľkosti, z bezdiery s dierou, záleží ako zákazníkovi to vyhovuje, ale konkrétne na tomto stole som chcel ukázať zabudovanú káblovú prechodku, ktorá je fakt unikát, lebo je to gigantická káblová prechodka. Asi s tým zákazník chcel docieliť, aby tam myslel celú ruku a vedel tú zásuvku zapojiť, aj keď bude stôl na mieste. Stôl je pekný, zaujímavý, vlastne aj cez police v tej šuflíkovej časti som robil otvory a noha je takáto moderná. Masívna, krásna. Vlastne najväčší priemer tam je 200. Ak sa vám páčia naše káblové prechodky, tak nám kľudne môžete like alebo si vlastne objednať.